Dobrý večer. Vítajte pri Dobrý večer. Dnešný televízny nový. Takže začíname. No, prvá téma. Dvaja delfíni dočítali. No. No dobre. Táto udalosť stala minulý týždeň. Pondelok okolo 8 večer. Keď prenášali z Nitry do Žitavy delfínov, hej. A akože v polovičke na štrekou sa im to rozjebalo a boli... Zástupkyni sa zasekol, že? Zástupkyni sa zasekol, že? Stalo sa to dneska po obede, keď náš muž bola sexuálnu výchovu, mala umelé nechty a zrkala si to do piče. Zasekli sa aj tam dva umelé nechty. Jajťalka chytila cenový, tu sa stravička bola aj spičione a vyšla kleti, ktorý to zmerako, priamo brúskou. Novinka, opitý Soňo spravil vodičák na záru. Na káru. Na káru. Fíha. Už mali sme poďakovať, či vlastne zagratulovať, čo to jedem. Našemu Ríškovi za to, že sa prekonal a proste a tak. No. Prípadne sa volali bombardiači. No naše to neboli, ale boli to jednoznačne starostkyne. Keď robila na kostolnej veži Pánovi Kristi. No áno. Gašta s kockáčom presiahli na kostolnej veži starostku. No takže keď je tam dostali, akože tam hore, k nebu, no, tak odjebali, čo to tam je hore, ten anielik. Romov moc, či keľa je to je. A tak si, onej, masturbovali, nie? No. A tak, a proste niekoľko ľudia si to natáčali, vrátane Borisa Bulavu. Si to natáčali na svojom. No, takže, prečo si učiteľka slovenčiny priniesla na hodinu kávu s kondómem? Aby to mohla vypiť. Dostalo sa do dneska na našej hodine slovenského jazyka. Priniesla si taký veľkú nafúknutú gumu a do toho si lievala kávu s rumom. No, dobre, to je samozrejme nový. No, dobre,